Už zo samotného názvu Berto vyplýva, že veci tu nebudú na predaj, ale na výmenu. Čiže ľudia môžu priniesť nejaké veci, ktoré sú ešte dobré, užitočné, ale už pre nich nepotrebné. A na druhej strane môžu si prísť vziať niečo, čo sa im ešte zíde, čo využijú. S nápadom zriadiť výmennú prevádzku Berto prišli členky iniciatívy Čisto v Prievidzi, ktorá je zameraná na viacero ekologických tém v meste. Tak aktívnejšie sme začali aj s kolegyňou poslankyňou Natálkou Svitkovou a Vierkou Dušičkovou, ale samozrejme sú aj ďalší dobrovoľníci, ktorí sa nám hlásia, že nám budú pomáhať. Aj teda už máme nejaké také indície, že kto sa zapojí, pretože je to na báze dobrovoľnosti, bezplatnosti. Veci, ktoré sem ľudia prinesú, musia byť čisté, nepoškodené a vhodné na ďalšie použitie. V sortimente bude môcť byť takmer všetko. Oblečenie, obuv, hračky, knihy, starožitnosti, dekoračné predmety, ale aj zachovalé kuchynské potreby. V oddelení reci veci budú napríklad väčšie odstrižky látok, zvyšky priadzi, už nepotrebné pastelky, rôzne prebytočné drobnosti na kreatívnu tvorbu. Takýmto spôsobom by sme sa snažili znižiť objem odpadu v meste. Berto bude mať svoj vlastný prevádzkový poriadok. V ňom bude stanovené, čo je možné doniesť na výmenu, v akom objeme a kedy. Budeme vlastne komunikovať s tými ľuďmi, obyvateľmi, ktorí budú chcieť doniesť. Ale počítam, že aj ten odbyt bude tak, že bude sa to nejakým spôsobom obmieniať a bude stále z čoho vyberať. Prevádzka bude mať tiež inzertnú službu. Pokiaľ niekto bude ponúkať napríklad veľký elektrospotrebič či nábytok, môže ju využiť. Budú si tu priamo môcť vypísať inzerát s ich kontaktom a to bude prístupné 24 hodín v tej vitrine a budú sa môcť títo ľudia, ktorí chcú vymeniť tie veci, budú sa môcť priamo kontaktovať na seba. Berto malo byť spustené už začiatkom apríla. Súčasná situácia však plány iniciatívy dočasne zastavila. Verím tomu, že ak trošku povolia tie opatrenia prísne, ktoré sú, takže dáme to vedieť určite a čo najskôr by sme teda radi sprevádzkovali tento priestor. Otváracia doba je naplánovaná na 3 dni v týždni. Dvakrát po obede a raz do obeda s ohľadom na voľný čas dobrovoľníkov, ktorí sa tu budú striedať. Prevádzka by mala fungovať aj počas letných prázdnin. Bude to všetko vyvesené, bude informácia aj na internete, takže budeme sa tešiť ako najbližšie, keď privítame už tých prvých darcov. Niečo už tu máme. Takže už začneme vykladať, aby sme pri tom kvázi otvorení už mali nejaký ten sortiment v ponuke.